Dobrý deň. Ja sa volám Juraj Kukura a myslím si, že úspešnú kontinuitu treba zachovávať. Juraj Droba je nesporne pre Bratislavský samosprávny kraj prínosom. Zaslúžil sa o rekonštrukciu divadla Arena, ale tu nie je len divadlo, ale je to kultúrna národná pamiatka prvej triedy. A aj my si to všetci zaslúžime. Okrem toho sa postaral o to, aby divadlo Arena nezmizlo a aby mohlo ďalej pokračovať o svoje činnosti v provizorných priestoroch a aby ste nás mohli navštevovať. Za to sme všetci veľmi vďační. Je dobre si uvedomiť, že v dnešnej dobe niekto tak pozorne sleduje umenie a kultúru. Také dôležité veci v našich životoch. Keď je niečo dobré, tak to netreba meniť. A preto ja dám hlas Jurajovi Drobovi.